Dobré ráno, priatelia, turisti, zácni hostia. Dovoľte mi, aby som vás privítal na zahájení tradičného turistického podujatia a tým je výstup na vrch Zvolen. Týmto podujatím otvárame turistickú sezónu na území mesta Zvolen. Zároveň si pripomíname oslobodenie mesta Zvolen a významné osobnosti politického, hospodárskeho, kultúrneho diania, ktoré sa zaslúžili o zviditeľnenie mesta, ako napríklad Ľudovít Štúr, Jozef Kozáček či Jozef Ciger Hronský a ďalší. Bývalo dobrým zvykom, že organizátori podujatia, ktorým sú okrem nášho klubu mesto Zvolen, občianske združenie Priazníci Pustého hradu a obec Vítkovské Revúce, požiadali významné osobnosti o prevzatie záštity nad podujatím, tak aj tomu je aj dnes a záštitu nad podujatím prevzala naša primátorka, inžinierka Lenka Balkovičová, ktorú zároveň srdečne vítam medzi nami. Ďalej medzi nami vítam pána Mariána Kološtu, veľkého propagátora turistiky. Na území mesta ani širokom okolí nepoznám väčšieho turistu ako je on. Potom medzi nami vítam Jaroslava Stihlíka, viceprimátora mesta Zvolen, Branislava Husára, predsedu Matice Slovenskej a zároveň aj poslanca mesta Zvolen. Cieľ a zameranie nášho podujatia ostáva nezmenený a tým je pobyt v prírode, propagácia mesta Zvolen a jeho dominanty Pustého hradu. Teší ma, že aj v tento rok sme sa stretli v takomto počte a verím, že spolu prežijeme pekný, príjemný, pohodový deň. Teraz prosím pani primátorku o krátky príhovor. Prajem vám všetkým krásny deň. Dnes bolo, že ja tretíkrát som tu a dvakrát z toho pršalo, že máte otvorenie sezóny trošku s dažďom a s plačom, ale je veľmi úctyhodné, že sa turistická sezóna otvára práve v súvislosti s dátumom oslobodenia mesta, že vlastne istým spôsobom sa ako keby vžívate do životov 682 ľudí, ktorí padli pri oslobodení Zvolena a že pokračujete v takých nejakých športových disciplínach, ktoré museli títo ľudia určite pri oslobodzovaní Zvolena zvládnuť. Takže čest teda vedeniu klubu a vám všetkým, že sa zapájate do tejto úžasnej aktivity a že aj dnes vás neodradilo počasie a prišli ste, aby ste možno urobili niečo pre seba, ale možno aj nie ste ďalej tú myšlienku slobody, pokoja, ľudskej, také nejaké spolunažívania. A ja vám želám, aby vám to dopadlo dobre, aby vás ani kujavica, ani nejaké ťažké počasie nezašlo na tom chodci a ani sa šťastný, zdravý vrátite. Ďakujem pani primátorke, milé a podpudivé slova a teraz dávam slovo pánovi Branovi Husárovi, predsedovi Matice Slovenskej, ktorý nám pri krátkosti priblíži život jedného významného dejateľa viacúte na vlastnú slovo. Ďakujem pekne, vážená pani primátorka, vážená pani viceprimátor, vážení hostia, Zvolenčania, sestre, bratia Matičiari. Náš rodák, Jozef Kozáček, bol cirkevným hlbostvárom, katolickým kňazom, národno-kultúrnym a školským pracovníkom Matičiarom a mecenom. Narodil sa u nás vo Zvolenie 2.6.1807 a zomrel 26.3.1877 v Rumunsku poradenku. Vlastne po týždeň sme v tomto roku si pripomíname o 210. výročie narodenia a 140. výročie v parku Dovita Štúfa sa nachádza jeho busta a je po ňom pomenovaná aj ulica. Kozáček sa narodil do ťažkej doby. V júli 1830 vypukla Parížská revolúcia. Novembri povstala polská šlachta. Cholerová epidémia na východnom Slovensku bola začiatkom bronického povstania. Európske konzervatívne režimy boli pod čoho vyšším tlakom. V Polsku začal angažovať konca maďarskej revolúcie slovenský odrodilec Ľudovít Košík. Maďarská opozícia na čele s Košíkom vyšla svoje reformné úsilie v presadzovaní úsilia o jednotný maďarský národ.
odštartovala maďarizáciu v Uhorsku, kde podľa mňa existuje jeden maďarský národ. Prirodzenou reakciou politických reprezentantov bola obrana, ktoré nevyhnutnou podmienkou bolo zjednotenie slovenského tábora. Jozef Kozáček bol jeden z nositeľov politiky zjednotenia, práca pre národ bola pre ňa imperatívom, stierajúcim všetky rozdiely. Kozáček úzko spolupracoval s útočníkom Štúrom, Rubanom a Hoďom a pripravil viacero zásadných podstatí slovenského politického života. Jozef Kozáček sa stal aj členom Mestskej rady o zvolenie v čase rastúceho napätia spoločnosti. Ľudovič Štúr, ktorý si uvedomoval nebezpečenstvo ďalšie demilitarizácie a nevyhnutnosť slovenskej obrany, za jednu z možností považoval získanie poslaneckého mandátu. Oslovil listom mesto Zvolen a ponúkol mu svoje služby ako zástupca na Uhorskom sneme. Zvolenie Štúra o zvolenie patrí medzi najvýznamnejšie historické udalosti nášho mesta. Kozáčeková podpora Štúra bola aktom osobnej odvahy a jeho presvedčenia. V roku 1848 odmietol o zvolenskom postole prečítať Washingtonu šlachticko-reakčnú potrebačnú listinu a musel učiť. Po Viedni sa spriatelil Štefanom Mojzesom a ďalšími predstaviteľmi boja za uplatnenie slovenských práv a požiadavky. V marci 1849 sa postavil na čelo delegácie, ktorá odovzdala panovníkovi Olomouc rozpis s návrhom utvoriť krajinu, korunnú krajinu Slovensko, odliadenú priamo stolici monarchie. Neskôr sa podielal na nábore dobrovoľníkov na letnú výpravu proti Košutovom. Po zvolenskej župe organizoval petičné akcie a predostieranie ako člen delegácie panovníkov. V spolupráci so Štefanom Mojzesom vyvinul maximálne úsilie na poslovenčenie Banskobystrického gymnázia. Vo veži kostola svätej Alžbety po zvolenie od roku 1859 zvon s menom Jozefa Kozáčeka. Stal sa zakladajúcim členom Matice slovenskej a po smrti Štefana Mojzesa v roku 1870 a jeho druhým predsedom. V tom čase som už zaťahoval mraky na Matice a na tej úsilí celého vedenia, čo to slovenskú národnú ústavu na Matice na vize 1875 uhorská vláda rozpustila. Chorý Kozáček neprežil neradostný za ním Matice slovenskej o 2 roky. Zomrel ďaleko od domova, v Rumunskej Oradi, kde je aj pochovaný. Ak máte záujem sa pozrieť viacej, krajská knižnica po zvolenie roku 2007 vydala výberovú personálnu bibliografiu, ktorú zostavila pani Matisková textom na pani Dubková. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem aj ja. Pánu Jusáhovi za prvý hovor. A teraz by som poprosil slávnostné položenie Svetice k pamätníku sovietskej armády. Položením kuti tomuto symbolickému miestu sme si uskúli tí, ktorí sadli za našu slobodu, ktorú oslobovali na to krásne mesta, ktoré je rodičkom na novú politiku hned dnes. Dovolte mi ešte na záver spomenúť a poďakovať tým, ktorí podporili toto podujatie, a to sú občianske združenie Český hrad Zvolen, mesto Zvolen, inžinier Jaroslav Stehlý, Branislav Husár. Obzvlášť, že som chcel verejne poďakovať Lenky Balkovičovej ako človeku za jej nežištnú pomoc, ktorú dáva a pozbudzuje, podporuje turistiku na území mesta, lebo skutočne bez jej pomoci a
veľkodušnosti ani toto podujatie nebolo, nakoľko sa potvrdí stále slovenské, že turista pozrie z okna, prší, nikam nepočne. Len potom nech sa nepýta, ako sa dá zabezpečiť, zaplatiť aj tvoj autobus, ktorý príde na nás. Poprosil by som, mene na všetkých, dúfam, že sa neurazíte, odozdať pani Lenky Balkovičeve ako človeku jeden skromný dárček od nás, účastníkov tohto podujatia. Ďakujem, ale by som si to pravdňa. Myslím si, že vždy primátori podporovali takú vždy na území mesta a kto iný má stanovať ľudí ako primátor. To ste povinnosť. Ja si myslím, že toto je moja povinnosť a to veľmi rada. Ďakujem. Teraz organizačné pokyny, vzhľadom na to, že už je čas, aký je, tak sa presunieme tam, už autobus čaká, neviem, či sa zmestíme do toho jedného, alebo bude pristavený ešte aj druhý, aby sme sa netlačili. Na Donovaloch pôjdeme hore Lanovko, keďže je nie čas priaznivý na to, aby sme do toho kopca šliapali. A uvidíme na vrchu Zvolen, ako to bude vyzerať, ale ja si myslím, že nás už nič nezastaví a prídeme do Revúd. Mám takú milú vec pre vás, že pri Lanovke hore nás bude vítať starostka obce Vítovské Revúce, aj s malýma upomenkovýma predmetmi a samozrejme aj Kopsma už od 12. hodiny čaká na nás. Lebo ako povedala pani Kopsmalka, že sme tam boli pred týma troma rokmi a takže takú trhu nikto nespravil, že to nemá za 2 roky, čo by sme tam minuli, čiže nás veľmi rada tam uvieta. Ešte raz vám ďakujem za to, že ste prišli a teraz poriadanie nastúpime a uvidíme, že ideme týmto jedným alebo dvoma. Ďakujem vám všetko.